Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? Nie. Aký máte k tomu vzťah? Váš názor? Ja si myslím, že čo nás čaká, tak to nás neminie. Takže tak, beriem to. Že tomu neveríte? Tak neverím tomu, no tak viete ako. Čo mi život dal, to proste musím brať. Takže tak. Horoskopy čítate? Nie. Ani horoskopy, ani takéto veci. Nezaoberám sa s tým. Ani v minulosti niekedy ste nečítali? Nie, mňa to tak niekedy v robote, že už keď človek príde na tú stránku a že si to prečíta, ale to bolo asi všetko. Takže tak. Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? No tak s takýmito vecami ja to nemusím. Čiže neveríte tomu, hej? No. Nie. Ani horoskopom? Ani horoskopom, nie. Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? Ja som bola kedy ešte, keď chodila taká pani, chodila, že také lísky vyťahovať a mala takého vtáka, viete. Mala, no a ten vybral normálne z onyho, z tej bedničky drevenej. Takže to som si dal, ale takto tieto vešťarne aj v televízii. Neverím tomu. A pozerávate to? No, pozerám to väčšina ráno, keď takto, že ale neverím tomu. No, neverím. To... Ja na veštenie neverím. No. A vtedy tá pani vám čo vyveštila? To mi vyveštila, že krátkej dobe zbohatnem a nebolo to tak. Takže... No. Neveríte. A na horoskopy veríte? Trocha. No. To vám už niekedy vyšlo? No, skoro aj. No. Lebo takže... Berem Teleplus, teda pravidelne už 10 rokov, no a tam na každý deň je horoskop, hej. No ale takedy mi to tak, akože by to bolo pravda. No, ale to viete ako horoskop, no horoskop to je... No. Takedy, hej, no mi to akože vyjde, že budem mať taký deň, že nepríjemný deň, tak sa to splní. No ale keď poväčšina, že aj príjemné, aj to sa takedy splní, no ale takže tak je to. Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? No jasné, každý si asi dá. A vyšlo to, čo vám vyveštili? Tak vyšlo. Tak vyšlo to, čomu sme verili. A niekedy v budúcnosti sa ešte chystáte si dať vyveštiť? Neviem vám povedať. Asi to záleží od toho, aké sú stavy, či človek je v nejakom smútku, depresii a keď nie, tak akože nehľadá tú potrebu. Čiže veríte tomu, hej? Verím, že je niečo medzi. A horoskopom veríte? Nečítam ich, takže neverím. Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? Nie, ani by som to nespravil. A kvôli čomu? Neverím na to. Aby ste sa možno báli, keby vám vyveštili niečo negatívne? Nie, vôbec nie, ale myslím si, že nie som na to. Boli ste si niekedy v minulosti dať vyveštiť? Nie. A z akých dôvodov? Nemám záujem, ja som praktický človek a mám záujem o praktické veci a hľadám tie cesty, ako dosiahnuť a chcem ich dosiahnuť. Čiže toto vám príde zbytočné, alebo tomu neveríte? Je mi to ako zbytočné, lebo ten osud, ja neviem, niekto verí na osud, ja neverím v osud. Ja verím tomu, čo priamo sa dotiahnem k tým veciam. Boli ste si niekedy dať vyveštiť? Jo, to nie. Tomu neviem. Ani by ste nešli? No tak, prečo sa pýtate? To je jedna zvedá. Len, tak, život je určený. Čiže neveríte tomu? Nie, ešte nie. To, a veľa šarlatánov je v tejto branži. Všelijakých. Jasné, že sú ľudia, ktorí majú schopnosti a dary, ale je veľa takých, ktorí zavádzajú ľudí. Hej. A dali ste si niekedy vyveštiť? Nie. Ani na to neverím. Čiže ani nikdy v budúcnosti by ste nešli? Nie. A myslíte si, že vlastne tam klamú, alebo kvôli čomu vám to tak vadí? Nie, všetko iba aby zarobili. Ale tak, čo ja viem, vymýšľajú si. Možno niečo, akože si nájdu o tom človeku. Alebo neviem, ako to robia. Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? Neverím tomu. Nie, nie. Prečo tomu neveríte? Čo má byť, to bude. Čo má prísť, príde, takže... Čiže ani nikdy v budúcnosti? Ani nikto z vašej rodiny? Určite nie. Určite. Dali ste si niekedy v minulosti vyveštiť? Joj, asi nie.
ani ma to nejak si moc nezajíma, lebo čo ja viem, osud je osud a to každého z nás čaká, si myslím. Čiže ani sa nechystáte, hej? Nie, nie, nejak ma to neláka, lebo myslím si, že to je čiste nejaké si také. Psychologického hľadiska to neuznávam nejak moc. Na horoskopy veríte? Čítate ich? Aj to málo. Lebo myslím si, že to tiež je tam zovšeobecnené a nič konkrétne. A to je. A nestalo sa vám niekedy, že ste si náhodou prečítali a vyšlo to? No, môžem povedať na nejakých 35 až 40% niekedy. Možno, že niečo sa udeje, ale to ja to nesledujem. Čítaš horoskopy? Sem tam v časopisoch. A aj tomu veríš? No zatiaľ sa mi ešte nič nesplnilo. Aha.